Počúvate podcast Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre Poď na zelenú. Pri mikrofóne je Mária Pietová a mojím dnešným hosťom je dekan Fakulty agrobiológie a potravinových zdrojov, profesor Marko Halo, ktorého vítam v našom štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán dekan, začal sa nový akademický rok. Koľko prvákov nastúpilo na fakultu a o ktoré študijné programy bol najväčší záujem? Naša fakulta tradične si udržuje také relatívne pozitívne čísla, ktoré nejakým spôsobom zohľadňujú potrebu praxe. Nastúpilo zhruba nejakých okolo tých 550 študentov do prvého ročníka na prvom stupni, do prvého ročníka na druhom stupni nastúpilo okolo 320 študentov v dennej forme, plus samozrejme externisti na prvom aj na druhom stupni. Poďme si trošku priblížiť, čo čaká fakultu v tomto akademickom roku. Teda aké novinky pripravuje a možno na aké projekty sa chcete zamerať? My už sme začali ešte predtým, ako začal školský rok. Mali sme začiatkom septembra odbornú konferenciu Aktuálne smerovanie v rastlinnej a živočíšnej produkcii. Naša fakulta je odborne tak zameraná, že musí byť veľmi úzko prepojená na prax. A práve toto bolo cieľom tejto konferencie, aby sme pritiahli ľudí z praxe, aby spoznali akademické prostredie, zase naši pracovníci, aby sa spoznali s ľuďmi z praxe a vymenili si základné informácie a takýmto spôsobom sa stretli. Bolo tam vyše 200 účastníkov tejto konferencie, takže toto bolo veľké pozitívum. No a v takom druhom slede, to už cez prázdniny sme realizovali rekonštrukcie vzdelávacích priestorov, laboratórií, lebo našim heslom je to, že nielen vzdelávame, ale aj vychovávame. To znamená, že musíme mať aj dôstojné priestory a zázemie preto, aby sme ukázali študentom, mladým ľuďom, že takto sa to funguje, takto sa to robiť má. Čo všetko sa teda zrekonštruovalo, ak môžete povedať? My sme zrekonštruovali asi 5 cvičební, 3 laboratória, ktoré ešte postupne dobudujeme, robili sa také technické úpravy, technické časti, nejaké materiálne, prístrojové vybavenie. Takže toto je taký hlavný cieľ, ktorým sme išli. No a samozrejme nadviazali sme hneď na prípravu, ktorú sme už realizovali v minulom roku. Dostávame sa do finále, že snažíme sa, aby naši absolventi študijného programu Výživa ľudí boli z tej schéme povolaní zaradení medzi zdravotníckych pracovníkov, takže to je náš hlavný cieľ a teraz veľmi intenzívne na tom pracujeme. Dali sme žiadosť na ministerstvo zdravotníctva, aby boli zaradení ako nutričný špecialista, nutričný terapeut, špecialista vo výžive. Toto je takým našim hlavným cieľom. No a samozrejme orientujeme sa, kde vidíme takú trošku väčšiu slabinu našej fakulty na medzinárodné projekty, kde by sme chceli byť úspešní v projekte ohľadne akvakultúry, potravín a výživy ľudí. Tieto dve oblasti sú pre nás veľmi dôležité, v ktorých chceme ísť. Na druhej strane my nemôžeme sa nejakým spôsobom oddelovať od ostatných. Veľmi úzko spolupracujeme aj s inými fakultami, s inými pracoviskami, vytvárame spoločné pracoviská. Teraz už je vo finále a očakáme vlastne každým týždňom odozdanie staveniska, kde bude spoločné pracovisko Fakulty biotechnológie a potravinárstva našej fakulty. Bytunok, takzvaný ten pracovný názov, bude to výrobňa mäsových produktov, ktorá bude nadväzovať na náš existujúci bytunok, ktorý by tam mal byť. No a zasa pripravujeme laboratórium aplikovanej biológie, bude to spoločné pracovisko našich dvoch fakult. Kde v areáli budú môcť teda študenti potom nájsť tento bytunok? Tento bytunok bude v experimentálnom centre hospodárskych zvierat, Ústavu chovu zvierat našej fakulty, to je tam vedľa jazdiarne, kde my už máme vybudované laboratórium na hodnotenie jatočných a výkrmových ukazovateľov ošípaných a oviec, kde je akreditovaný bytunok, ktorý spĺňa všetky parametre, takže my môžeme dodávať do potravinového reťazca všetky mäsové produkty. No a teraz vlastne ide veľká investícia na dobudovanie tohto a vytvorenie linky na spracovanie práve mäsa a hotových výrobkov, ktoré dúfam, že bude veľmi, veľmi dobrým takým počinom pre rozvoj tej praktickej výučby študentov Fakulty biotechnológie a potravinárstva a na druhej strane to bude úzke prepojenie tých našich záujmov, ktoré robí zase naša fakulta, hodnotenie produkčných a výkrmových ukazovateľov ošípaných a oviec.
Kde sa bude môcť toto spracované mäso potom použiť, alebo bude sa to môcť aj niekde predávať? Taký zámer je, že my nechceme byť nejakou veľkovýrobňou, ktorá by mala distribuovať ozaj do celej siete potravinového reťazca všetky tieto produkty. Budú to produkty, ktoré sa budú vyrábať priebežne podľa záujmu študentov, podľa toho, aká bude nastavená praktická výučba. Ja som presvedčený, že tieto produkty bude veľký záujem a myslím si, že taká finalizácia toho by mala byť, že bude vytvorená predajňa poľnohospodárskych prebytkov, takzvaná, kde by sme chceli distribuovať či už tieto mäsové produkty alebo aj iné produkty z iných pracovisk na našej univerzity. Tak to je určite veľmi zaujímavé. Medzi ďalšími novými projektami, ktoré sa v súčasnosti rozbiehajú, je aj výstavba nového biodomu, ktorý má nahradiť staré skleníkové hospodárstvo v priestoroch botanickej záhrady. Táto investícia je súčasťou veľkého projektu Agroforestry, čo je spoločné konzorcium SPU v Nitre s Technickou univerzitou vo Zvolene. Môžete teda bližšie povedať, na čo bude biodom slúžiť? Biodom, ako ste už povedali, je to súčasťou projektu s Technickou univerzitou so Zvolenom. Je to technologicky nastavený tak, že sa bude skúmať klimatická zmena, nebudú chýbať rôzne expozičné ukážky, časti s ukážkami, kde odborná, ale aj laická verejnosť bude mať možnosť vidieť vplyv klimatických zmien na zem, na rastliny. Samozrejme budú tam laboratória pre výskum a priestory pre praktickú výučbu študentov. Chceli by sme tam vzhľadom na tú zmenu klímy, ktorá je, trošku sa zamerať aj na tropické rastliny. Mal by tam byť vlastne taký vedecký skleník, budú tam klimatizované skrine, kde sa bude dať riadiť atmosféra, podľa toho riešiť kultivácia rastlín, fenotypovanie a som presvedčený o tom, že nielen dizajnom, ale aj obsahom a výstupom bude to unikátne pracovisko v Strednej Európe. Fakulta agrobiológie a potravinových zdrojov je na Slovensku jedinečná vo viacerých ohľadoch. Čo všetko teda svojim študentom ponúka, ak by ste teda mohli predstaviť možno aj uchádzačom o štúdium? Ponúkame nielen tie základné prvky vzdelania v tej rastlinnej a živočíšnej produkcii, ale orientujeme sa aj na tú špeciálnu časť, či už je to špeciálne chovateľstvo alebo výživa ľudí a nutričné poradenstvo. Snažíme sa viesť študentov k získaniu nielen tých teoretických, ale aj praktických vedomostí, lebo to prepojenie na prax, ako som spomínal na samom začiatku, je veľmi dôležité. Bez toho tí študenti nemajú možnosť úspešného a rýchleho uplatnenia sa v praxi. Preto kladieme veľký dôraz na tú praktickú časť vzdelávania a využívame v maximálnej možnej miere všetky naše pracoviska. Či už je to školský podnik, alebo sú tu účelové zariadenia, u nás či je to jazdecké centrum, vivárium, nutričná poradňa, ktorá je laboratória, ktoré sú polovný revír. Toto sú všetko momenty a prvky, ktoré veľmi úzko sú prepojené a vytvárajú taký komplex vzdelania a získania informácií pre študentov. To je jeden pohľad a druhý pohľad je aj ten, že tí študenti musia mať trošičku aj viacej takého bližšieho vzťahu k univerzite a práve to sa buduje tými rôznymi mimoškolskými aktivitami, v rámci ktorých oni majú možnosť vyplniť si ten svoj čas mimo tých cvičení a štúdia, ktorý je veľmi intenzívne sa zapájajú do starostlivosti o zvieratá, či už v jazdeckom centre, alebo v minizoo, alebo v psiarni, sokoliarni, vo viváriu, kde stále prebiehajú nejaké akcie a títo študenti vlastne takýmto spôsobom získajú tie návyky a uvedomia si, že chovať tie kone alebo tie zvieratá exotické, že je to síce krásne, ale vyžaduje to veľmi veľa času, úsilia a hlavne zodpovednosť. Spomínali ste univerzitné vivárium, to otvorilo v uplynulom akademickom roku celkom nové moderné priestory, čím rozšírilo svoje teda expozičné priestory, ktoré s obľubou navštevujú počas víkendov aj rodiny s deťmi. Bude vivárium ešte nejako rozširovať svoju ponuku aktivít pre verejnosť? Vivárium na našej univerzite existuje vlastne už 23 rokov. Bolo to umiestnené a situované v súteréne pavilónu T, kde myslím si, že boli vytvorené celkom slušné a dôstojné podmienky preto, aby také prvky výučby a záujmové činnosti študentov sa tam mohli realizovať. No ale samozrejme 23 rokov je 23 rokov a musíme sa posúvať trošku ďalej, preto sme sa rozhodli v minulom roku, že rozšírime túto expozíciu a
a spravíme ozaj len expozíciu Vivaria, kde ľudia budú môcť prísť, tá odborná laická verejnosť a ukázať, že akým spôsobom sa to prezentuje. A tú časť, ktorá bola v tom súteréne, to sme nechali ako chovnú časť, alebo musí to byť neoddeliteľnou súčasťou tej expozície. Keď nemáte chov, nemôžete nič ukazovať. Bez toho to nejde, takže sme sa snažili takýmto spôsobom to rozdeliť. Je to celé pripravené, myslím si, že na veľmi dobrej a dôstojnej úrovni, ktorá prináleží našej univerzite, aby takýmto spôsobom sa prezentovala aj v tejto oblasti. Čo je pre mňa veľmi potešujúce, boli tu aj zástupcovia zoologických záhrad, ktorí vyslovili také pochvalné názory na to, akým spôsobom sme to celé zrealizovali. Je to dobrá lokalita, kde ľudia nechodia po celom areáli školy, po budovách, ale majú možnosť vojsť rovno dovnútra. Na druhej strane tie priestory vonkajšie, ktoré sú tak dobre situované, že všetky tie podujatia, ktoré tam robíme, či už je to ten svet fauny, alebo tie víkendové moderované krmenia, tak je to úplne úžasné, hlavne pre tie deti a pre tú mladšiu generáciu, ktorá tam príde a má možnosť spoznávať, akým spôsobom sa staráme o tieto exotické zvieratá. Na druhej strane je to veľmi atraktívne, lebo popri všetkých týchto činnostiach a prezentácií stále sa tam realizujú odborné prednášky, ktoré majú síce taký veľmi zaujímavý názov, že nie je veľhad ako had, alebo spoznaj svet korytnačiek. Je to také atraktívne, ale na druhej strane je to odborne veľmi zaujímavé a dôležité, preto aby aj tí ľudia, ktorí v tom záujmovom a vlastnom chove majú takéto nejaké zvieratá, získavajú tie odborné názory a poznatky na to, aby sa ozaj dostatočne a dobrej kvalite starali o tie zvieratá. Áno, aj ten záujem vlastne verejnosti je vždy veľký a vždy tam vlastne prídu ľudia. Myslím, že aj Nitrania oceňujú, že aj keď v Nitre nie je zoo, tak máme tu aspoň teda takéto pekné vivárium. Ja ešte by som chcel povedať, že áno, máte pravdu, že ten záujem tej odbornej verejnosti je veľký, ale veľmi dôležité je to, a čo si ja veľmi vážim a o to sa snažím vyberať takých spolupracovníkov, ktorí dávajú do toho srdce. Žijú tým, že neberú to ako prácu, berú to ako záujem, poslanie a niečo také a pán inžinier Kirchner, ktorý je tam, tak ten dáva tomu dušu, energiu a ten záujem je úplne potom iný, ako keď to človek berie len tak, že prišiel som do práce. K fakulte agrobiológie a potravinových zdrojov neodmysliteľne patria aj kone. Vy ste sa, pán dekan, teraz nedávno venovali aj projektu a podielali ste sa na experimentoch na záchranu najohrozenejšieho slovenského plemena koní, slovenského športového ponyho. Môžete možno aj poslucháčom podcastu povedať niečo bližšie k tomuto projektu? Tak tento projekt je to v podstate taká nejaká moja srdcová záležitosť, lebo tým som v podstate vyrastal už ako študent tu na univerzite, na Slovenskom športovom pony. A pán profesor Medvecký, ktorý začal realizovať celý tento experiment a projekt, dotiahol to do veľmi úspešného konca, že bolo to uznané ako plemeno. My snažíme sa v tomto pokračovať. Bohužiaľ, tá experimentálna báza, ktorá bola v skromných rukách, prešla takým nešťastným koncom. Tie kone sa rozpredali, ale chvála Bohu, zostali na Slovensku v menších chovoch a v spolupráci s MPPC, s pánom profesorom Chrenekom snažíme sa nejak zachrániť tie jednotlivé línie, ktoré boli v našom zariadení v jazdeckom centre. Realizujeme odbery ejakulátu a v spolupráci s fakultou biotechnológie a potravinárstva riešiť konzerváciu jedincov, tak, aby zostali aj pre ďalšie generácie a som presvedčený, že to už odtiaľto neodíde a zostane to tu navždy. Na záver sa ešte opýtam, aká je uplatniteľnosť študentov fakulty, kde všade by sa mohli teda zamestnať, aký je dopyt na trhu práce po absolventoch študijných programov, ktoré ponúka vaša fakulta? Ten dopyt je veľký. Len na druhej strane musím povedať, že nie všetci naši absolventi majú záujem ísť do praxe. Lebo tá práca v reálnom živote, v tej praxi, v tom agrosektore, v tom poľnohospodárstve je ozaj veľmi náročná. Či je jar, leto, jeseň, zima, či je štedrý deň, alebo je nový rok, od tie zvieratá, od tie rastliny sa treba starať. A ozaj tam len tí, ktorí majú k tomu vzťah, budú fungovať. Takže my dnes nemáme problém z hľadiska uplatnenia našich absolventov. Dnes kebyže chce 20 zootechnikov sa niekde zamestnať, tak
všetci po nich hrábnú a majú ich k dispozícii aj za slušné podmienky, platové aj iné materiálne, ktoré im poskytujú. Ale na druhej strane dnešná mládež sa dostáva do takého štádia, že skôr hľadá takú ľahšiu cestu. A niekedy sa bránia trošku nejakým výzvam, ktoré ich čakajú, lebo len takýmto spôsobom dokážu dostať zo seba niečo, čo po nich tu nás zostane. A preto kladieme aj dôraz na tú mimoškolskú aktivitu, tie aktivity, ktoré realizujú či už v jazdeckom centre, vo Vývaru, v Minizoo, lebo takýmto spôsobom sa vlastne tí naši študenti naučia práce každý deň, že musia prísť do tej reality života, musia tam pracovať a potom môžu sa zabávať. A toto keď si oni osvoja, tak potom som presvedčený, že budú veľmi úspešní poľnohospodárski odborníci, ktorí budú nás živiť, budú nám dávať a zabezpečovať chlieb na náš každodenný stôl. Ďakujem veľmi pekne, pán dekan, že ste boli hosťom nášho univerzitného podcastu a verím, že ste motivovali možno ďalších mladých ľudí, aby si podali prihlášku na fakultu. Ďakujem aj všetkým poslucháčom, že si nás vypočuli a teším sa opäť na budúce. Ďakujem pekne, vám prajem.